OZE bazy sfenoidale, zaklinu a kost sa skladá z neparového tela, korpus a z dvoch laterálne vybavujúcich krídel, ale korpus bazy sfenoidale, telo zaklinové kosti tvorí časť nálepkovej dutiny. Kaudálne navezuje na pars basilaris, osis occipitalis, ktorou sa spája v synchondrosis sfenoocipitalis. Prostranne navezuje na predklinovú kosť a spája sa s ňou pomocou synchondrosis intersfenoidealis. Mohlo by tu ne, ale nie je to tak naznačené. Dorzálna plocha je vyznačená otlačkom hypofýzy sela turcika, ktorý v závislosti od druhu zvierat nesie hlbokú alebo plitku fossa hypofysialis. Jamka je ohraničená kaudálne operadlom dorzum cele. To je malo výrazné u koňa. Rozstrelené na každej strane tela, že rozstrelené na každej strane tela vlastne vybieha na plochy kydlovitý výbežok procesus pterygoideus. A laosis basis fenoidealis. Krídlo zaklinovej kosti vystupuje z tela laterálne, oboj strane. A tvorí vlastne podklad pre podspankovú jamu, posledná infratemporalis. U konia ošípanej tvoria krídla kaudálny okraj foramen lacerum. Tu je toto je celý foramen lacerum. Ktorého rozstrelná hrana, čiže to je táto, má naznačené tri zárezy, nie je ich, tu ich je tak krajšie vidno. Tento prvý, mediálnejší, je incizura karotika. Potom ďalej je to incizura ovalis a incizura spinoza. Prežuvalco. Je foramen lacerum delí na kaudálnejšie uložený otvor foramen jugulare. A rozstrelne umiestnený foramen ovale. Ktorý má pekný oválny tvar. Na vonkajšej ploche krídla sa nachádza foramen alare caudale, ktorý horizontálne prebieha pomocou canalis alaris do foramen alare rostrale. To je ktorý? Foramen alare caudale, prebieha do foramen alare rostrale, nemám drotík, aby som to neukázal. To je ten veľký rostrale? Tu je viacej otvorov, čiže keby drotíkom by sa to dalo ukázať, že kde prebieha. Proste tu je foramen alare caudale a kde vlastne vyjde drotík, tak tam je foramen alare rostrale. Prebieha cez canalis alaris, ktorý leží v caudálnej časti fossa pterygopalatina. To je tá taká jama. Potom ešte u konia z canalis alaris vystupuje taký maličký foramen alare parvum. To je napravo, úplne. To je toto taký maličký. Po krídle zaklinovej kosti prebieha krista infratemporalis. Vnútorná plocha. Krídel u prežovalcov ošípanej na každej strane má spoločnú brázdu. Čo je tu? Tu mal byť sulcus nervi ophthalmici et maxillaris, ktoré prebiehajú nervy cez foramen orbito rotundum do orbity. U konia mesožravcov sú brázdy samostatné, mediálnejšia z nich je sulcus nervi ophthalmici, ktorá vedie do fissura orbitalis. Laterálne od citovaných brázd vlastne sa nachádza mierne vyholbená fossa piriformis. Tu by asi bola táto tu.